Dobrý deň, moje meno je Martin Paluch, nachádzame sa na druhom poschodí tehlovej bytovky na Litovskej ulici v Kysuckom Novom Meste. No a to je vlastne jediné nemenné, ktoré v tomto byte nemôžete zmeniť, pretože nachádzame sa v dvojizbovom byte, ale vieme ho urobiť na trojizbový. Tento priestor tu má približne 16 m štvorcových, viete tu vtesnať bez problémov aj kuchyňu, aj jadro, ktoré tu aktuálne máme. No a takisto vlastne tá zmena dispozície môže spočívať v tom, že tu viete urobiť ďalšiu izbu, pretože v rámci tohto priestoru tu máme 10 m štvorcových. Prechádzame si aktuálne do obývačky, tam má nejakých 18,5 m štvorcového, naozaj pekný veľký priestor. Orientácia tohto bytu je juho-východ a severo-západ, to znamená, že tu máme svetlo do obeda, no a tu máme teda orientovanú aj spálňu, ktorá má približne 14 m štvorcových. Takže ak máte nižší rozpočet a stačí vám 58 m štvorcových plus obrovská pivnica, tak tento byt je presne určený pre vás a môžete si ho urobiť úplne podľa seba, bytovke, ktorá je zateplená, s nízkymi mesačnými nákladmi. No a čo viac potrebujete vedieť, stačí sa prísť pozrieť.